Ahojte všetci, vítam vás v prvej časti videa Balkán na motorke, kde začíname našim prvým ubytovaním v Rumunsku v českej obci Svatá Helena, kde nás vždy veľmi milo privíta Jarmilka a Franťa Salabovi. Dal si niekto kafe? Áno. Jo, a ja taký. Ja ďakujem. Myslím, že je to už tretíkrát, čo sme u tejto rodinky ubytovaní, čiže sme boli vždycky maximálne spokojní. Po príchode nás vždy čakala veľmi dobrá večera a ráno zase výborné raňajky. Čo je ešte takou zaujímavosťou, že v Rumunsku v týchto českých dedinkách si nenájdete ubytovanie cez Booking, ale cez ich stránku www.banat.cz. Napíšem vám to aj dole do videa, možno sa niekomu z vás hodí. Pozor, že nepadnú. A sme na trajekte. Asi 10 km od obce Svatá Helena sa nachádza trajekt, ktorý sme prešli z rumunskej strany cez Dunaj do Srbska. Prizná sa, že som ani len netušil, ako široký môže byť Dunaj. Tu už pristávame na srbskej strane a pokračujeme ďalej v cestovaní. Ešte malá kontrola po vylodení na colnici, kde nám prehľadávali všetky kufre a trošku som sa aj obával, čo sa stane, ak mi nájdu drona, keďže nemám vôbec skúsenosti s touto krajinou, keďže som tu prvýkrát. Odkedy sme vystúpili z trajektu, tak ideme stále popri Dunaji až do mestečka Donji Milanovac, čo je asi 60 km, a touto cestou nás sprevádza tunel za tunelom, kde ich je minimálne 20 na tomto úseku. Po malej pauze a natankovaní paliva pokračujeme ďalej, kde sa už od Dunaja vzdialujeme a ideme smerom do mestečka Majdanpek. Až neskôr sme zistili v meste Sokobania, kde sme boli ubytovaní, že na tomto mieste sa ťaží zlato a ide o mesto, ktoré bolo najvýznamnejším pre ťažbu zlata.
Po ceste do mesta Sokobania prišiel na nás hlad, tak sme si dali malú pauzičku, hodili niečo do úst, spravili kávičku a pokračovali sme v ceste ďalej. Navigácia nás naviedla na lesnú cestu, ktorá nebola zrovna najkratšia, miestami bola aj dosť bahnistá, ale nakoniec sme to zvládli a všetko dobre dopadlo. Tak už sme dorazili do mesta Sokobania na ubytovanie, kde sme mali docela fajn domáceho, ktorý na večeri poukazoval mesto a postaral sa nám o zábavu. Tak si tu žijeme. Mesto Opalená. Práve sa nachádzame v meste Sokobania. Večer sme sa vybrali do mesta pozrieť, ako to tu žije, jak to tu vyzerá. A čo by sme to boli za Slovákov, keby sme sa čo nič nenaučili. Veľký kokota, velký kokot, a to je malý kokot, a je také zovča, a to je zovča. Bos, zovča. Tak to si tu žijeme na ambíciách. Čau. Ráno po prebudení sme sa boli najesť a potom sme pokračovali ďalej smerom do Severného Macedónska, do mesta Tetovo. Navigácia nás posielala cez most, ktorý bol momentálne neprejazný, keďže na ňom prebiehali úpravy, ale nakoniec sa nám podarilo prejsť a pokračovali sme ďalej. Tu sa už nachádzame v Severnom Macedónsku, v hlavnom meste Skopje, kde jazdili na autách, na skútroch, na motorkách jak blázni. Tu narazí dopravné predpisy vôbec nič nehovoria. V tomto meste sme mali vybavené aj ubytovanie, ktoré sme nakoniec zrušili, lebo po príchode na miesto sme zistili, že sme není v najlepšej lokalite a bali sme sa nechať motorky pred apartmánom, tak sme sa nakoniec rozhodli, že pôjdeme ďalej do Tetova a tam sa ubytujeme. Nakoniec sme aj tu zistili, že to není žiadna sláva, keď nám na recepcii povedali, že našu rezerváciu neprijali, ale nakoniec sa nám podarilo vybaviť nejaké izby, kde tekla klimatizácia, tak sme ju nemohli nakoniec ani používať. Do sprchového kúta vytekala voda, ale nakoniec sme boli radi, že máme aspoň kde spať. Večer sa nám podarilo pri popíjaní pivka vidieť kúsok moslimskej kultúry, kde sa pravdepodobne odohrávala svadba, ktorá bola zaujímavá tým, že na oslave nebol žiadny chlap, ale len ženy, ktoré na konci oslavy vyprevádzali minimálne 6 neviest. Ráno na druhý deň sme sa vydali opäť na cesty čerstvými silami, kde bolo našim cieľom dostať sa až pri more do obce Ksamil. Smieš jak trusta. Čaute, čaute.
tu už ideme okolo Ohridského jazera, ktoré spája Severné Macedónsko s Albánskom. Zaujímavosťou je aj to, že v meste Ohrid sa nachádza 365 kostolov, ktoré sa nám žiaľ nepodarilo ani natočiť, ani odfotiť. Hneď po prejdení hraníc sme sa zastavili v reštaurácii ochutnať jedlo, ktoré bolo veľmi dobré, a zistili sme, že porcia pre 4 ľudí je v skutočnosti pre 8, čiže nám počas pobytu v Albánsku bude postačovať porcia pre 2 osoby. S plným bruchom pokračujeme ďalej po ceste SH3 smerom na Korce. Tak moc som sa najedol, že až neskôr som zistil, že aj kameru mi ťaha dole, tak sa ospravedlňujem za nepríliš dokonalé zábery. Cesta SH75 smerom na Leskovík bola veľmi zaujímavá, s peknými výhľadmi. Na ceste sme mali pocit, že sme úplne sami, tak sme si jazdu poriadne užívali. Neskôr sa cesta zmenila na ľahkú šotolinu, čomu sme sa celkom potešili, ale nakoniec nás miestami potrapilo. Step 2, get some food in you. Step 3, think real hard about what you want to be. Step 4, everybody just do your thing. Už to tu aj máme. To je on taký mäkký. Ešte. Dáme si nohy za. Ok, to. One step at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal you control and the steps you take them. I try to pick one thought, have some concentration, and if I make a mistake, it's called education. I try to do this every day, call it replication. Wake up, today's gonna be a good day. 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 So life ain't easy, yo, I think there's a reason though. Ups and downs, just like every different season, yo. Sometimes I'm high, other times I'm barely breathing, though. You always gotta fight and hide from the demons, yo. Negative thoughts are poison, they ride. Head full of flies, so here come the clouds. They'll never stop unless I can swap all the bad, feeling good in my head when I'm lost. Yeah, so I'ma fake it till I make it. Positive thoughts are overtaken, I got patience. One day at a time, it's
how you operate a cadence. A flow, you grow, you show yourself a foundation. Stay away from all the shit that causes temptation. I know that I like to do it cause it's sensation. I live my life in my head like a narration. Don't expect greatness, do my best, man, I'll take it. Wake up. Na tankovaní paliva a pozbudení kávičkou pokračujeme ďalej po ceste SH65, kde sa napojíme na cestu SH80 a neskôr sa napojíme pri Carcove na cestu SH75. Pokračujeme po ceste SH75, kde sa neskôr napojíme na cestu SH4 a odtadiaľ pôjdeme už smerom na Sarandé až do Xamilu. Tu sa už nachádzame na pláži Xamil, ktorá je fakt nádherná. Na zdravie. Ono bylo si natočil. Ešte môžem povedať, že ceny na pláži sú možno není najmenšie, ale určite menšie ako na pláži v Chorvátsku. Ubytovanie sme si našli cez Booking, ktoré bolo vzdialené asi 400 metrov od pláže a vyšlo nás 145 € pre 5 osôb aj s raňajkami. Raňajky boli vynikajúce a vychutnávali sme si ich na streche apartmánu s pekným výhľadom. Takto sa video Balkán prvá časť končí. Ja verím, že sa ti video páčilo, možno v niečom pomohlo, ak sa chystáš na Balkán. A určite budem veľmi rád, ak si pozrieš aj druhú časť videa, kde navštívime ešte veľmi pekné miesta v Čiernej Hore a aj Bosne a Hercegovine. Tak ahojte, čaute.